Musím, alebo keď zamrzne, to ešte musí trošku ochladnúť. Ale hladina rovná, tu sa bude dobre korčuľovať. Áno, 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 čakáme, kým nám zamrzne jazierko, dobré ráno, pretože máme tu svetovú korčuliarskú hviezdu, aspoň podľa nás. Niekoľkokrát nás reprezentovala viacnásobná majsterka Slovenska. Predstavíme vám ju už o chvíľu. Áno, áno, a keď sa dokrasokorčuľujeme, my sa teraz ideme teda pozrieť na krasokorčuľovanie. No bude to nádhera, pretože krasokorčuľovanie je krásny šport a podľa mňa krásna je aj naša hostka Nikola Rajčová. Vítaj, dobré ráno. Ďakujem. A ja už som to spomenul, že viacnásobná majsterka Slovenska niekoľkokrát si reprezentovala našu krajinu, napriek tomu, že ty sa narodila v Amerike. Áno, tak narodila som sa síce v Amerike, ale mám dvoch slovenských rodičov a rozprávame slovenský doma a máme ostatnú rodinu tu na Slovensku. To znamená, že celý rok trénuješ, študuješ v Spojených štátoch, ale proste za babičku ešte lietaš. Áno, lietam za rodinou a keď tu mám preteky, tak som tu. A aké je to z pohľadu krasokorčuľovania v Amerike? Je to tiež taký populárny šport ako hokej? Možno striedaš sa s hokejistami na ľade? Tak áno, na tréningu sú tam dosť hokejistov, ale ľudia to naozaj nesledujú tak, jak sledujú hokej. A takže ale stretávaš sa s tými našimi takými, čo hrajú slovenskí hokejisti v NHL? To znamená, keď hrá sa hokej v NHL, ty sleduješ tých rodákov? Tak ja to sledujem, lebo ma to baví, ale ja sa s nimi moc nestretávam. Ja som ich stretla na olympiáde, ale tak okrem toho som ich moc nestretla. A viem, že krasokorčuliari majú nádherné oblečenie. A čo si pamätám, my sme tu mali pľuščenka jedného času. On tak rozprával, že sa tam robia také zákernosti, že šnúrky na korčuliach sa zvyknú strihať, že aby si tak, že si robia zlé konkurenti. To platí ešte stále? Moc nie. Neviem, jak to u neho platilo, ale nie, ja som skutočne kamarátka s mnohými ďalšími korčuliarkami, ale hej, tak dávam si samozrejme pozor na korčule, keď som na preteku, ale zle si nerobím. Neobývam ti zatiaľ zle. A to znamená, že tá podpora tam funguje, keď ste potom spolu na nejakom, nechcem povedať, že kempe, alebo niekde tak, ako vyzerá taký voľný večer po tréningu, keď vypnete, hej? Tak keď vypneme, tak si vyl... tak môžeme. Vyložíme si pekne krásne nohy na gauč a sedíme a oddychujeme. To je všetko, áno? Takže žiadne, že diskotéka, idem sa von zabaviť, alebo... Tak cez víkend možno, hej, ale normálne sme naozaj takí zabití po tréningu, že chceme naozaj len oddychovať. Ja som čakal skôr saunu, vieš, pretože ako vieš, že pozerám stále na tie šatočky, nejdem mi oči odpustiť, spustiť. Áno. Že zima ti v tom musí byť, nie? Tak keď trénujem, nosím možno 10 tých bundy ale, a svetrov, ale na preteku mám toľko adrenalínu, že naozaj mi není zima. A máš už ty v tomto veku, lebo teda hovoríme o tebe ako úspešnej krasokorčuliarke, aj také, že obľúbené skoky, prvky? Tak ja milujem skákať všeobecne. No, tak možno trojitý lúc je môj najlepší skok, tak hej. A najťažší, ktorý nemáš rada, že toto musím skočiť? Tak trojitý salchal. A to je to smiešné, lebo to je pre ostatných korčuliarov najľahší, ale mne to proste nejde. Ty keď sa tak točíš v tom vzduchu, vieš, tak akože skočíš, ty počítaš tie otočky niekde v hlave, že... To je moc rýchle. Čiže keby sa chceme teraz, keď teraz postavíš sa, vieš sa otočiť? Čiže aj na suši, teda nie na ľade, trénujete tie skoky, výskoky a otočky? Tak občas trénujem, ale... Ako to vyzerá, prosím ťa? Keby som chcel, že vyskoč a otoč sa. Nie, nezabíj sa, prosím ťa, to ešte. Tak, alebo... No tak mimo ľadu, aj keby som mala tenisky, tak dá sa aj tak dvojitý skok mimo ľadu skočiť, ale trojité sú naozaj ťažké. Kedy si začala s týmto športom ty? A kto ťa k nemu priviedol? Tak ja som začala korčuľovať, keď som mala 3 roky možno, lebo som nevedela chodiť poriadne. Tak rodičia mi povedali, že tak možno keď ju dáme na ľad, tak keďže nevieš, nebude sa počkyňať, ne? Tak... Ale takisto otec hral hokej, tak som sa nejak tomu priviedla. Si to mala k tomu ľadu blízko. Hej. A mama sa potešila, že nie, hokej budeš hrať, ale že ale bude krásne. Ale budem krasokorčiak. Áno, presne. To znamená, že si aj svoje takéto detstvo, keď sa väčšinou deti hrajú a nechce sa im venovala tomu športu, čo ťa tak motivovalo, keď sa nechcelo? Boli to rodičia, ktorí ťa donútili prekonať to, alebo ty sama si vedela, že chceš to robiť? Tak rodičia mi s tým naozaj pomohli a tréneri mi s tým pomohli, ale
Takisto sama som si povedala, že áno, síce to je naozaj ťažké teraz a znie to, ako keby to bolo naozaj najhoršia vec na svete. A potom sú tam také dni, keď je dobre. No, lebo ide o to, že ráno vstávať, ísť na tréning, potom do školy, pobede zase na tréning, potom sa učiť. Že málo kto si to uvedomí, že to je drina. Tak teraz je to ľahšie, lebo som staršia, ale keď som bola mladšia, tak rodičia ráno mi naozaj pomohli s tým, že ma dokopali. A si plakala niekedy, že nechcem ísť? Jasne. Dobre. Stále rozmýšľam niekde v duchu, že ty sa viac cítiš doma tu, alebo doma je pre teba Spojené štáty už? Tak ja som Slovenka, ja tu mám celú rodinu, ale to, že žijem tam, to je pre mňa doma, lebo žijem, ale keď prídem sem na Slovensko, tak to je super, lebo som doma. Medzi Slovakov. A máte v Amerike takéto kaštanové dobroty? Nie. Teraz si na Slovensku, lebo sa zase vrátiš do Ameriky, alebo si tu na chvíľočku, lebo pozerám ešte také, že v strede sezóny. Ja sa pozerám, však už je toľko hodín. Tak ja tu mám teraz pretek na NFL-ovom štadióne a tak pretekujem tam teraz a teraz potom pôjdem naspäť domov a prídem naspäť v januári a to bude môj najväčší pretek a to bude budú európske šampionáty a budú zrovna tu na Bratislave, tak sa teším na to. No paráda, držíme palce a teraz tie kaštanové špeciality, my ťa necháme ochutnať a vás necháme ochutnať reklamu, pretože potom, ľudia, to bude téma. Od rána nestačíme sa čudovať. Všetky ženy vám budú ležať pri nohách, milí páni. Ostaňte s nami.